Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako aktualizovať grafický ovládač vo Windowse. Klikneme pravým na ikonu Windows a potom prejdeme do správcu zariadení. Môžeš ho aj vyhľadať zadaním správca zariadení a potom doň vstúpiť. Tu uvidíme všetky pripojené zariadenia. V časti grafické karty klikneme na šípku a uvidíme tvoju aktuálnu kartu. Klikni pravým na kartu, vyber aktualizovať ovládač a potom automaticky hľadať. Ak nemáš najnovší ovládač, Windows ho nájde a nainštaluje. Toto je spôsob, ako to urobiť priamo vo Windowse. Odporúčam však aj inštaláciu ovládača priamo od výrobcu. Ukážem ti ako na to. Je dôležité vedieť, kto je výrobcom vašej grafickej karty. V mojom prípade je to Nvidia. Známe je aj AMD. Mnoho ľudí má tiež túto značku. Alebo kliknite pravým, choďte do vlastností a uvidíte výrobcu tu. U mňa je to tiež Nvidia, ak by sa vám to tu nezobrazovalo. Môžeme to skopírovať a zadať do Google Nvidia ovládače alebo celý názov a ovládače. Ak máte Nvidia, je to ešte jednoduchšie. Stačí vám len GeForce Experience. To je ovládač od Nvidia, ktorý funguje pre všetky grafické karty. A keď si to stiahnete, bude to vyzerať takto. Tu sa prihlásite alebo si vytvoríte účet. Potom prejdeme na ovládače a klikneme na horné tlačidlo Stiahnuť. Prejdite procesom a máte najnovší ovládač, podobne aj u iných výrobcov. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.